Dovolte mi, bratia aj sestry, milí prítomní hosti, aby som vás všetkých pozdravil. Chcem vyjadriť poďakovanie Pánu Bohu za to, že z Jeho milosti môžem spolu s vami prežiť ďalší sobotný deň. A skôr než otvoríme Písmo sväté a budeme skúmať, by som chcel odozdať aj pozdravy niektorých slovenských zborov. Myslím na zbor, kde som minulý týždeň strávil sobotu na východe Slovenska, Blatné Remety, a keď bratia sa dozvedeli, že prídem dnes k vám, tak ma prosili, aby som vás srdečne pozdravil. Ale takisto ďalší bratia aj sestry, ktorí na Slovensku sledujú váš zborový život, sledujú piesne, ktoré a kázne, samozrejme, ktoré zaznievajú vo vašom zbore, na vás myslíme láskou, a aj na skupinu, hudobnú skupinu, ktorá z času na čas vystupuje, myslíme a veríme, že Duch Boží nás všetkých pripraví na uvítanie Pána Ježiša. Budeme spolu ako jedna rodina potom oslavovať, vyvyšovať Pána Boha. Dnešné naše uvažovanie by som chcel začať jedným príbehom. Pred istým časom, pred vianočnými sviatkami, vo Veľkej Británii po uliciach veľkých miest robili prieskum a zastavovali ľudí a kladli im otázku. Vzhľadom na to, že sa blížili vianočné sviatky, im položili otázku, koho by chceli pozvať k sviatočnému stolu na večeru, s kým by chceli spolu sedieť pri večeri. A potom ľudia dávali odpoveď na otázku a tie odpovede boli na internete uverejnené. Ja budem citovať len niekoľko odpovedí. Na prvé miesto sa dostal Elton John, ktorého ľudia by chceli pozvať na slávnostnú večeru. Na štvrté miesto kráľovná Alžbeta. Osme miesto získal svätý otec František. A niekde na 16. mieste končila Tereza May. Boli tam aj ďalší, ktorí sa dostali na ten zoznam, ale ja chcem položiť otázku na úvod vám, že čo si myslíte, ktoré miesto získal Pán Ježiš? V tom zozname uverejnili, je to sviatok, teda podľa ich viery je to sviatok Pána Ježiša alebo narodenín Pána Ježiša. My to tak neveríme, ale oni tak veria. A na tom zozname Ježiš Kristus získal 89. miesto. Je to zaujímavý výsledok. Ľudia hovoria, že uctievajú Pána Boha. Ľudia sa hlásia k viere. Možno nepoložili tú otázku práve tým správnym ľuďom. Ale napriek tomu, ja premýšľam nad tým, že ako by dopadol prieskum v našom prostredí. Ako by som odpovedal ja na otázku, ktoré miesto by získal Ježiš Kristus v mojom živote? Keby som ja mal nejaký zdravotný problém, čo by ma ako prvé napadlo? Meno akého lekára? Hľadal by som nejaké spojenie, alebo keby som mal nejaký právny problém, či by som myslel na to, že na prvom mieste je Ježiš Kristus? Či by som neurobil to, že najprv by som oslovil niekoho? Nepoznáš nejakého šikovného právnika, ktorý by mi pomohol vyriešiť ten môj problém? A tak premýšľam nad tým, že aké miesto Ježiš Kristus zaujíma v mysli a srdci dnešných ľudí. Ja si nemyslím, že v iných cirkvách, keby robili ten prieskum, že by to dopadlo lepšie.
Že by naozaj Ježiš Kristus získal to prvé miesto. Ja mám tušenie, že by to dopadlo tak, ako je to napísané v Biblii. Sám Pán Ježiš povedal, že v závere, skôr než on sa vráti na našu zem, a teraz by som chcel citovať úvodný text k nášmu uvažovaniu, 18. kapitola Lukášovho evanjelia, 8. verš hovorí o tom, že keď príde Syn človeka, či azda nájde vieru na zemi. Naša doba sa podobá na tú dobu a na tých ľudí, o ktorých hovorí Pán Ježiš, že pred záverom ľudia budú uprednosťovať všetko iné a nie Pána Ježiša. Dnešní ľudia viac veria Sibyle, tomu, čo hovorí Nostradamus, alebo iný nejaký kúzelník, iný nejaký prorok, to viac zaváha, než keď ľuďom povieme, že príde koniec sveta, pretože Pán Ježiš to povedal, že raz to príde. Nezdá sa vám, že je to zvláštna doba, zvláštne uvažovanie ľudí, že Ježiš Kristus už nie je na prvom mieste v našich životoch. A aj mne sa to stáva, keď robíme verejné prednášky a keď rozprávame s ľuďmi a chceme im dokázať to, že príde koniec sveta, tak aj mne sa to stáva, ja sám seba som prichytil, že podať biblickú správu ako dôkaz toho, že koniec je na dosah ruky, nestačí, lebo ľudia chcú počuť nejaký iný argument. Nejaký uznávaný vedec, či náhodou niečo o tom nepovedal. Alebo čo hovoria odborníci o konci sveta. Alebo proroci. Pretože slovo Pána Ježiša, pretože to Pán Ježiš povedal už, ako keby v našej dobe slovo Ježiša už nemalo takú váhu. A pritom ja cítim, že toto je znamenie doby konca. My by sme mohli uvažovať aj o tom, že príroda už nám pripomína, že koniec je na dosah ruky. Politická situácia hovorí o tom, že koniec je na dosah ruky. Vojenská situácia nám zvestuje, že koniec je na dosah ruky. 55 tisíc detí zomiera denne od hladu. To je svedectvo toho, že na dosah ruky je koniec sveta. Mohli by sme o tom tiež uvažovať, aby to bola tiež veľká pravda, ale dnes by som chcel zostať len pri tej jednej jedinej myšlienke. Ježiš hovorí, ak chcete vedieť, že v akej dobe žijete, keď príde Syn človeka, či azda nájde vieru na zemi. Ja tak cítim, že to je naša doba, to je pre nás dôkaz toho, že Ježiš čoskoro sa vráti. A ja tak cítim, že my ako veriaci ľudia sme sa dostali k hraniciam nebeského Kanánu. V diaľke už je vidieť obrysy nového Jeruzaléma. My smieme o tom hovoriť, že Ježiš Kristus čoskoro príde, my môžeme o tom snívať, pretože je to pravda, Ježiš čoskoro sa vráti na našu zem, ale zároveň by som chcel dnes spolu s vami premýšľať nad tým, že biblické príbehy, ktoré sú napísané a ktoré sú napísané pre poslednú generáciu a ktoré pred záverom sa budú v rýchlom slede za sebou sa všetky opakovať, tak krásne nám ilustrujú to, čo sa vlastne bude diať, čo na nás čaká teraz na hraniciach nebeského Kanánu. V Biblii máme jeden príbeh. Príbeh, ktorý sa odohráva na hraniciach pozemského Kanánu. A my tomu príbehu niekedy hovoríme, že je to dráma na hraniciach Kanánu. Čo sa tam vlastne odohráva? Vy to všetci poznáte, ten príbeh. Ja nebudem verš za veršom pripomínať, ale hlavné myšlienky tohto príbehu by som chcel pripomenúť, že národ izraelský po ťažkých, vážnych skúsenostiach s Pánom Bohom sa dostali k hraniciam Kanánu. V diaľke už bolo vidieť obrysy toho pozemského Kanánu
A v tej chvíli sa niečo stalo. Niektorí ľudia prišli k Mojžišovi a povedali Mojžišovi, že by bolo dobré vyslať nejakých mužov, aby preskúmali Kánaan, aby sme vedeli, čo vlastne nám Pán Boh slúbil a kde vlastne ideme. Keď čítame ten príbeh tak z 5. knihy Mojžišovej alebo zo 4. knihy Mojžišovej, tak zisťujeme, že tam je napísané 1. kapitola 5. knihy Mojžišovej, 22. verš hovorí, že Mojžišovi sa táto požiadavka veľmi páčila. Mojžiš hneď sa obrátil na modlitbe na Pána a hovorí: Pane, ľud chce odo mňa, aby som vyslal nejakých vyzvedačov, aby sa presvedčili o tom, že ako vyzerá tá zasľúbená krajina, ktorú si nám ty zasľúbil. A čítame tam, že Pánu Bohu tiež sa páčila táto myšlienka. A chcem zvýrazniť, bratia aj sestry, že Pánu Bohu aj dnes sa páči, keď sme zvedaví. Aj my stojíme na hraniciach Nového Kánaánu a my tiež niekedy snívame o tom, že a ako vyzerá ten Nový Kánaán a ako vyzerá Nová Zem. Aj my smieme o tom rozprávať, aj my smieme zvestovať tie pravdy, ktoré sú napísané v Biblii. Zjavenie Jána 24. kapitola 4. a 5. verš hovorí také vzácne pravdy o našom domove, kde Pán Boh nám dáva zasľúbenie. Nie, že je to medom a mliekom tečúca krajina, ako to im slúbil, ale tak je napísané v Biblii, že tam cintoríny nebudú, tam chorí nebudú, tam nikto nebude mať nejaký problém, právny problém, alebo kriminálny problém, nikto nebude s nikým pohádaný, tam všetci budú dokonale šťastní, Pán Boh zotrie každú slzu z ich očí a smrti už viacej nebude a bolesti nebude, pretože Pán Boh nám zaslúbil, že učiní všetko nové. Keby nič iné nebolo napísané v Biblii o tom, že ako vyzerá nová zem, kde vlastne ideme a na čo čakáme, tak mám odvahu povedať, že aj ten jediný text by nám stačil k tomu, aby sme sa tešili na novú zem, kde budeme večne mladí, večne zdraví, večne šťastní. Ale v Biblii máme krásne zasľúbenia o tom, ako bude vyzerať nová zem. Izaiášova kniha, 11. kapitola, 65. kapitola a na iných ďalších miestach nájdeme správu o tom, ako bude vyzerať nová zem. Apoštol Pavel povedal, že Pán Boh pripravil také veci a takú zem pre nás, že na ľudský rozum to nevstúpi. Že my ani keby sme najviac premýšľali a uvažovali a snívali o tom, že ako bude vyzerať na novej zemi, keď tam prídeme, budeme nesmierne prekvapení a povieme: Pane, u nás v zbore dosť veľa sme rozprávali o tom, ako bude vyzerať na novej zemi a čítali sme svedectvá, či od Ellen Goldwhiteovej, čítali sme svedectvá Písma Svätého, ale ani polovicu z toho, čo si tu nám ty nachystal, nám nepovedali. To je náš nový domov a my stojíme na hraniciach toho nového domova. A tak je napísané v Písme Svätom, že keď prišli ľudia s otázkou, že my chceme niečo vedieť o tom, že čo na nás čaká, takže Mojžišovi sa to páčilo, Pánu Bohu sa to ľúbilo a je tam napísané, že Pán Boh je ochotný spolupracovať s ľuďmi. 4. Mojžišová, 13. kapitola zaznamenáva v 2. a 3. verši, že Pán Boh povedal Mojžišovi: Dobre, tak tedy vyber 12 šikovných mužov a môžu ísť dopredu a môžu preskúmať zem, lebo to je dobré, keď ľud bude vedieť, čo na nich tam čaká. A ja chcem aplikovať tento príbeh do nášho života,
Lebo občas aj mne sa stáva, že niekto príde za mňou a mi položí otázku, brada, nemohol by si povedať, že ako dlho budú padať rany? A nemohli by sme niekedy rozprávať o tom, že kedy prebehne zapečatenie? A kde budeme utekať dobe prenasledovania? A ako to vlastne budeme vedieť, že už doba milosti je ukončená? Vy nemáte takých zvedavých ľudí medzi sebou a vy nezvyknete niekedy premýšľať nad tým, že ako bude vyzerať ten náš prechod do toho takzvaného nebeského Kanánu. Pán Boh má rád zvedavých ľudí, my smieme o tom premýšľať, my môžeme položiť otázku, my môžeme prísť aj k Pánu Bohu a môžeme prosiť na modlitbe, Pane Bože, tak povedz nám, ukáž nám, čo na nás čaká a ako to budeme vlastne prežívať. A dokonca je napísané v písme svetom, že toto nie je hriešná myšlienka, otázka, keď chceme viac vedieť, keď chceme skúmať proroctvá, chceme poznať tajomstvá Kristovho druhého príchodu. V knihe proroka Ámosa čítame, že Pán Boh nikdy nerobí nič bez toho, že by to dopredu nezjavil svojim služobníkom, prorokom. To znamená, že to není ani zahalené. Pán Boh nechce, aby sme boli prekvapení každý deň niečím novým, ale Pán Boh svoj ľud pekne pripravuje, aby jeho ľud vedel, že čo na nich čaká. A to bola tá príčina, prečo Pán Boh súhlasil s tým, aby tí 40 išli dopredu, aby preskúmali zem, aby mohli podať správu tým ostatným, že čo na nich tam čaká. Aby vedeli opísať to, že tá krajina naozaj je medom a mliekom tečúca. A potom po 40 dňoch, keď sa vrátili tí 12 vyzvedači, tak je napísané v Biblii, že podali správu. A všetci do jedného rozprávali pravdu. Všetci do jedného rozprávali o tom, že priniesli krásnu úrodu z tej krajiny ako ukážku, že je to medom a mliekom tečúca krajina. Naozaj Pán Boh to, čo nám slúbil, to naozaj je pravda. Priniesli jablka, hrozno. Všetci povedali, že mestá sú ohradené vysokým múrom a všetci povedali, že vojsko je vycvičené a že na nás čakajú a vedia o nás. Všetci povedali pravdu, ale 10, a tu sa niečo stalo, sa rozdelili a 10 povedali, ale my v ich očiach sme len ako kobylky. My tie opevnené mestá nemôžeme dobiť. Tí 10 povedali, tá zem nemôže byť naša. Pretože tí 10 viacej dôverovali svojim vlastným schopnostiam a skúsenostiam než Pánu Bohu. Dvaja povedali to isté, len troška inak. Tí dvaja povedali, že mestá sú opevnené, chránia tie opevnené mestá, vycvičené vojska, obry sú tam, to je pravda, Mojžiš, títo 10 ťa neklamú, to je naozaj pravda. A aj to je pravda, že my sme v ich očiach len ako kobylky. Ale vieš, Mojžiš, Pán Boh nám zaslúbil, že tá krajina bude naša. A preto tvojou povinnosťou je vydať príkaz na pochod vpred. My tam vojdeme. Boh bude bojovať za nás. A v Biblii som sa dočítal, že prečo oni dokázali takto rozprávať. Aj vy to môžete nájsť. 4. Mojžišova 14.24 hovorí, preto, lebo oni mali iného ducha. A ľudia, ktorí majú iného ducha, vždy sa oddelia od ostatných. Inak uvažujú, inak jednajú, inak konajú. Na hraniciach Kanánu Boží ľud sa zastavil a sa rozdelil. Vidia to isté, ale hodnotia veci inak. Aj dnes sa to stáva, že ľudia pozerajú na tie možnosti, ktoré máme. A niekto povie, nás je tak málo. Ako by sme mohli dobiť svet?
s našou pravdou, s trojanielským posolstvom. Je to možné, aby nás je tak málo oproti tomu, aký je veľký svet, ako by sme mohli trojanielské posolstvo zaniesť do celého sveta. Pán Ježiš hovorí, že skôr než on príde, evanjelium Božieho kráľovstva bude hlásané na svedectvo všetkým národom a potom príde koniec. Ak toto sa musí splniť, ak toto je pravda, tak nás je tak málo, ak máme splniť, tak musíme sa spojiť s inými kresťanmi, s inak veriacimi ľuďmi. Musíme spolu evangelizovať. Pretože toto je naša jediná cesta, ako zaniesť evangelium do celého sveta. Iní zase prichádzajú s tým, že tie Božie požiadavky na nás, aj počas sobotnej školy sme o tom hovorili, že je to veľmi, veľmi vysoké, žiť bez hriechu a zvíťaziť nad žiadosťami tela. Nie je to veľmi vysoká požiadavka, môžeme to dosiahnuť? To sa nedá bez hriechu žiť. My stále budeme padať do hriechu a nie je možné. Písmo Sväté síce nám hovorí, že Boží ľud sa musí pripraviť na uvítanie Pána Ježiša. Písmo Sväté nám hovorí, že máme napredovať duchom a nevykonávať žiadosti tela. Ale my, keď na to sa pozrieme a potom pozeráme na svoje možnosti a na tú realitu, padneme do tej pasce reality, tak povieme, no to sa nedá. To je veľmi vysoká požiadavka, to asi nebude možné. Ale mi to neberte za zlé, bratia, ak poviem, že to sú tie slová tých desiatich vyzvedačov, ktorí tiež takto rozprávali, že to sa nedá. Nie je možné tam vojsť. Zase iní prídu a povedia. Dnes ešte tu nie je čas na to, aby sme rozdávali knihy Veľký spor vekov. Ešte treba čakať na nové podmienky. Teraz to ešte nerobme, lebo dopadneme veľmi zle. Môžeme vyprovokovať niekoho a môžeme dopadnúť veľmi zle. To sú slová, ktoré sa mi ozývajú v uchu z úst tých desiatich vyzvedačov, ktorí hovorili pravdu, oni boli veľmi šikovní, oni videli realitu, oni vedeli veľmi dobre ohodnotiť situáciu a povedali, to sa nedá. To nie je také jednoduché. Padli do pasce reality. Oni viac dôverovali sebe, než Pánu Bohu. Pán Boh nebol na prvom mieste v ich živote. Ale dvaja uvažovali inak. Oni povedali, že cesta je nebezpečná. My vieme, že je to nebezpečná práca, ale Pán Boh nám slúbil, že bude s nami a že tá zem bude naša. A chcel by som prosiť vás o pomoc, aby ste mi pomohli, ako sa volali tí dvaja ľudia. Jozue a Kálev. A vedeli by ste povedať, ako sa volali tí desiati? Kto z vás vie, ako sa volali tí desiati? Chcem ešte jednu otázku položiť, ale buďte úprimní. Zabudli ste na to, alebo ste to nikdy nevedeli? Povedzte úprimne. Nikdy ste to nevedeli. Veľmi správne. Je to veľmi správne. Písmo Sväté nám chce povedať, že ich mená prepadli do zabudnutia. A pritom, viete, kto boli tí desiatí? Boli to kniežatá. Neboli to hociaky. Pán Boh povedal Mojžišovi, že vyber 12 schopných ľudí, nech sú to kniežatá, boli to veľkí ľudia, uznávaní ľudia, ale naveky sa vytratili z pamäti ľudí. My nevieme si spomenúť na ich mená, že ako sa volali, pritom ich mená sú napísané v písme svätom. Mená tých dvoch vieme.
Všetci to vieme, všetci ste skoro jednohlasne povedali, ako sa volali tí dvaja, ale tí desiatí, to už pre nás nie sú dôležité. Ja musím za seba povedať, že som tiež dlho nevedel mená tých desiatých, ale teraz ich prečítam, alebo niektoré aspoň prečítam. Viem to len preto, lebo som sa pripravoval na dnešné uvažovanie, tak som vypísal z Písma Svätého, ale vás prosím, aby ste nememorizovali mená, ktoré teraz budem čítať, pretože je to Božie rozhodnutie, aby mená týchto desiatich ľudí na večné veky sa vytratili z pamäti. Šamua, Šafát, Jigal, Palti, Gády, Amiel, Setúr, Nachbi. Zabudnite na tieto mená. Pretože títo desiatí ľudia priniesli potupu na Boží ľud. A kvôli ním, kvôli tým desiatím sa odohrala veľká dráma na hraniciach Kanánu. Oni už veľmi blízko boli svojho domova a sestra Whiteová knihe Patriarchovia a proroci na 376. strane píše, že z miesta, kde sa nachádzali, už mohli vidieť vrchy pozemského Kanánu. Už len pár dní by boli putovali a vošli by do zasľúbenej krajiny. Ale kalich požehnania z ich úst strhli hriechy. Ľud sa vzdal nádeje, že Boh ich naozaj vedie do Kanánu. Oni tu na hraniciach Kanánu mali možnosť dokázať svoju vieru v Boha. Oni mali dokázať, možnosť dokázať to, že Boh je na prvom mieste v ich živote. Mohli sa oprieť o zasľúbenia Božie, ale sa to nestalo, pretože oni sa opierali o to, čo videli, o svoje možnosti. Oni pozerali len na to, čo videli. A v dejinách nielen izraelského národa, ale aj kresťanstva, aj adventného ľudu sa to stáva. Dosť často my padáme do pasce reality. A najväčšie nebezpečenstvo vždy tí ľudia prinášajú, ktorí veľmi dobre vedeli predvídať situáciu. Ktorí mali skúsenosti, ale nemajú praktickú vieru. To sú ľudia, ktorí nemajú živé skúsenosti s Pánom Bohom. A svojim vplyvom priniesli pohromu na Boží ľud. Aj tí desiatí boli kniežatá, neboli to jednoduchí ľudia, ale viete, ako dopadli tí desiatí, aký je osud tých ľudí, tak je napísané v Biblii a môžete to preskúmať aj v diele Ellen Goldwhiteovej, že tí desiatí, keď videli a počuli, čo tí dvaja rozprávajú, tak boli tak nahnevaní na tých dvoch, že vyvolali zboru v tábore, a všetkým nahovorili to, že týchto dvoch treba ukameňovať, treba ich zlikvidovať, pretože oni prinášajú potupu na národ izraelský. Oni chcú nás zničiť. A ľud uveril tým desiatim. A tak je napísané, že ľudia už zhromažďovali kamene. A oni už prinášali tie kamene zo sebou a začali sa zhromažďovať okolo tých dvoch. A bola to veľmi dramatická situácia, pretože tí dvaja videli, že to už nejde správnym smerom, že tuto už niečo nebezpečné sa deje a ľudia už chceli tie kamene hádzať na tých dvoch. A v tej poslednej chvíli Pán Boh zasiahol. V tej poslednej chvíli udrel blesk z neba na tých desiatich a zomreli. Aký je osud tých desiatich? A ľud, keď to zbadal, sa zlakli, všetci kamene zahodili a teraz Mojžišovi povedali, tak predsa títo dvaja mali pravdu. Predsa môžeme dobiť Kanán. Tak teda pôjdeme. A Mojžiš im tedy smutne oznámil rozsudok Boží, pretože medzi tým Pán Boh povedal Mojžišovi, nevôjdete. Pre vašu neveru 40 rokov sa vrátite späť
na púšť a 40 rokov budete putovať, pokiaľ všetci nezomriete, až potom vaše deti, keď dorastú od 20 rokov vyššie, teda nižšie, tí, ktorí ešte nemajú 20 rokov, dorastú, potom oni vojdu do Kanánu. A myslíte si, že oni to prijali s pokorou, že dobre, takto Pán Boh sa rozhodol, takže nie. Čítajte pozorne tú drámu, ktorá sa odohrala na hranici Kanánu. Oni prišli k Mojžišovi a povedali, nie, my nejdeme na púšť, my ideme dopredu. Ešte pred niekoľkými dňami povedali, nejdeme. A teraz sa zmenilo ich myslenie a už chceli ísť. A je napísané, že aj išli. Ale Mojžiš im povedal, nechoďte. Bola hrozná porážka na hraniciach Kanánu, pretože oni išli, ale obri ich čakali a oni ich povraždili. Všetkých tých, ktorí neposluchli, pretože neposlušný Boží ľud vždy chce robiť to, čo Pán Boh nechce. Len sa zamyslite nad tým, že ako to bolo v dejinách, keď Pán Boh povedal, že bude potopa. Verili ľudia tomu, že áno, bude potopa, tak sa pripravíme nejako, pomôžeme Noachovi stavať koráb. Nie, oni neverili. Oni robili z toho posmech. Považovali toho starého pána troška pomíleného, zapomíleného. A keď potom prešla potopa a Pán Boh sa zaviazal slávnostne, že už nebude nikdy viacej potopa. Verili tomu ľudia, že už nebude potopa? Začali stavať babelskú vežu, že keby náhodou prišla potopa, aby sa zachránili. Keď Pán Boh povedal národu izraelskému, že vojdete do Kanánu, že ja vás dovediem do krajiny, kde budete dokonale šťastní medom a mliekom tečúcej krajiny, tak neverili tomu. A keď Pán Boh zmenil a keď povedal, dobre, nevojdete, neveriaci ľudia chcú vždy robiť to, čo Pán Boh nechce. Vždy opak toho, čo Pán Boh chce. Pán Boh povedal, že teraz už nechoďte, ale oni povedali, my teraz ideme a my teraz dobijeme Kanán. A je veľmi smutná tá skúsenosť, tá dráma na hraniciach Kanánu. Doma, ak budete mať čas, prečítajte, čo sestra Vajtová hovorí o tej dráme a prečítajte ešte aj z Písma svätého do detailu, že ako tá dráma pokračovala, keď oni sa vydali a tie Anáchové deti, obry, ako ich všetkých povraždili, akú hanbu priniesli, pretože oni predtým, oni sa báli národa izraelského. Oni boli síce pripravení, ale boli zároveň aj roztrasení, lebo počuli o tom, že ako prešli cez Červené more. Oni počuli o tom, že čo sa stalo v Egypte. Oni počuli o tom, čo sa stalo aj na púšti. Oni sa aj báli. Ale po tejto skúsenosti, keď ich všetkých tam povraždili, už sa nebáli, priniesli potupu na Boží ľud, pretože oni to považovali za víťazstvo svojich bohov nad izraelským bohom. Svojou neverou priniesli potupu Božiemu ľudu. A sestra Vajtová píše, že adventný ľud už viackrát v dejinách stál na hranici nebeského Kanánu. Sestra Vajtová píše, že Ježiš už mohol prísť, ale sa to nestalo. Ježiš už dávno by sme boli v nebi, ale nie sme v nebi a ja sa pýtam, prečo? Prečo neprišiel Pán Ježiš? Prečo sme ešte stále tu na zemi? Prečo ešte sme nevideli prichádzajúceho kráľa? Odpoveď na otázku je pre našu neveru. Pretože neboli sme pripravení dokončiť Božie dielo, ktoré máme pred Kristovým druhým príchodom dokončiť. My sme neboli pripravení. V roku 1888 sestra Vajtová napísala po tej konferencii Minneapolis, že keby ľud Boží správne zareagoval, keby prijali to, čo Pán Boh od nich chce, tak Ježiš by bol začal záverečné udalosti, by sa to rozbehlo a Ježiš by mohol prísť. Ale sa to nestalo a Pán nás poslal naspäť na púšť. Pretože sme neboli poslušní a nebol Ježiš Kristus na prvom mieste v našom živote. A istý brat mi povedal,
keď som s ním na túto tému rozprával, vieš, Pán Boh nás už trikrát poslal späť na púšť. Ježiš už mohol dávno prísť, lebo o 40 rokov neskôr zase sme prežili v roku 1888 bola finančná kríza a vláda Spojených štátov amerických pripravovala nedeľný zákon na riešenie problému. Mnohí dnes kritizujú sestru Whiteovú, že ona písala o nedeľnom zákone a sa odvolávajú na to, že ona písala o nedeľnom zákone len preto, že nemala prorockého ducha, len preto, lebo v tedajšej dobe už sa hovorilo o nedeľnom zákone a že to pripravovali do parlamentu Spojených štátov. Keď som to prvýkrát počul, som bol aj troška nahnevaný, že ako môže niekto takto obviniť sestru Whiteovú. Ale potom som dostal seriózne dôkazy o tom, že to je pravda, naozaj pravda, bratia aj sestry. Už v tej dobe vláda Spojených štátov amerických pripravovala nedeľný zákon na riešenie problémov. A sestra Whiteová písala len realitu, písala len to, čo videla. Ale o 40 rokov neskôr, v roku 1928, bola ďalšia finančná kríza a znovu bol daný návrh do parlamentu Spojených štátov, aby prijali nedeľný zákon, ale sa to nestalo, lebo Boží ľud nebol pripravený a naši starí rodičia sa vrátili na púšť, všetci pomreli. A o 40 rokov neskôr, v roku 1968, zase prišla finančná kríza. Nedeľný zákon bol zase v parlamente Spojených štátov amerických, ale znovu to nebol schválený, pretože Boží ľud nebol pripravený na úlohy, ktoré mal splniť a Pán Boh nás vrátil na púšť. V roku 2008 prišla ďalšia finančná kríza a začali sa diať podobné udalosti. Národy celého sveta pocítili nielen finančnú krízu, ale aj iné nepríjemné veci, napríklad vojny, nás začali sužovať. Dnes je 65 miliónov ľudí bez domova a na úteku. Utečenecká kríza tiež nás zasahuje. Politická situácia vo svete je veľmi vážna. Nedávno som počul jedného odborníka hovoriť na túto tému a povedal, že tá migračná kríza pripraví dnešných politikov, možno aj niektorých, aj o život. Nový prezident Spojených štátov amerických robí odvážne kroky a celý svet pozoruje, aj politici pozorujú, že čo môžeme od neho očakávať. Čo vlastne on urobí? A ja by som nebol prekvapený, keby niečo zvláštneho sa odohralo v parlamente Spojených štátov amerických. A nemyslím len na nedeľný zákon, pretože nedeľný zákon nie je len o tom, že nedeľu nesmieme pracovať, ale nebol by som veľmi prekvapený, keby sa zrodil nejaký zákon alebo nejaké rozhodnutie, aby sa spustil proces tzv. Nového svetového poriadku. Pretože nový svetový poriadok nás môže zachrániť alebo môže vyriešiť tie problémy, ktoré máme. Biblia tie záverečné udalosti opisuje, keď otvoríte zjavenie Jána 16. kapitolu a tam v 12. a 16. verši je napísané, že až šiestý anjel vylial svoju čašu na veľkú rieku Eufrates a potom ďalej, aby sa pripravila kráľom od východu slnka a videl som, že sa zjavili z úst draka, z úst šelmy a z úst falošného proroka traja nečistí duchovia podobní žabám, lebo sú to duchovia démonov, ktorí robia divy a ktorí vychádzajú ku kráľom zeme celého sveta, aby ich zhromaždili do boja toho veľkého dňa všemohúceho Boha. A potom 15. verš ešte hovorí, hľa, prídem ako zlodej, blahoslavený, kto bdeje a ostrihá moje rúcho, svoje rúcho, aby nechodil nahý a aby nevideli jeho hanby. A zhromaždili ich na miesto, ktoré sa volá hebrejský Armagedón. Ja vás chcem ubezpečiť, že nebudem dnes rozoberať, analyzovať ten text, ktorý som prečítal, ale cítil som za potrebné to prečítať, aby ste
uvažovali, premýšľali nad tým, že čo sa deje dnes v parlamentoch, čo sa deje dnes medzi politikmi, ako celý svet sa zhromažďuje, ako celý svet má veľký problém a celý svet chce vyriešiť nejaký problém. Nie je to len finančná kríza, opakujem, ale problémy celého sveta sa zhromažďujú a stále tie problémy sú väčšie a väčšie. A obyvatelia celého sveta sú znepokojení. Nie len obyvatelia Európy, ale celého sveta. A sa pýtajú, a čo ešte za tým príde? Čo to prinesie? Pred 3 rokmi robili prieskum v uliciach západnej Európy vo veľkomestách a ľuďom kládli otázku a sa ich pýtali, že čo by ste uprednostnili? Chceli by ste slobodu alebo bezpečnosť, keby ste mali možnosť sa rozhodnúť? 89% ľudí sa vyjadrilo, že chcú slobodu. Pred 3 rokmi. V roku 2016 robili ten istý prieskum v uliciach západnej Európy, vo veľkomestách. 92% ľudí preferuje bezpečnosť. Za 3 roky sa zmenilo myslenie ľudí. Len 8-9% ľudí chce slobodu. A zároveň všetci vedia, tí, ktorí odpovedali na otázku, a aj pripustia, že bezpečnosť k tomu, pretože kvôli demokracii máme, kvôli slobode máme veľký problém s terorizmom a s utečeneckou krízou, všetci vedia, že ak si vyberieme bezpečnosť, tak sme vybrali totalitný systém. Dnes ľudia dobrovoľne volajú: my nechceme slobodu, ale my chceme nejakého diktátora, aby niekto zobral do rúk velenie. Teroristické útoky zmenili myslenie ľudí a istý politik, zahraničný politik, možno vy ho nesledujete tak často, ja sem tam sa na neho pozriem, budem citovať jeho slova, myslím na premiéra Orbána, ktorý povedal do televíznej obrazovky, že demokráciu sme vyskúšali. Je nám ľúto, nevyšla. My sme chceli demokráciu v Egypte, v Líbii, v Iraku. Teraz v Sýrii bojujeme o to. Západné štáty sa snažia nejakým spôsobom implantovať svoju demokráciu, ale to... Je nám ľúto, nevyšla tá demokracia, pretože priniesla také problémy, ktoré nevieme vyriešiť. A utečenci sú nástrojom Božích, teda nie v Božích rukách, ale Božího nepriateľa, aby svet prijal veľmi ľahko diktatúru, aby svet dobrovoľne žiadal nový svetový poriadok. Ľudia už chcú, my chceme bezpečnosť a sloboda svedomia nikoho nezaujíma. Keď vás táto téma tak viac zaujíma, tak čítajte z knihy Veľký spor vekov, čo sestra Vajtová hovorí pod kapitolou Sloboda svedomia. Čo sa bude diať na hraniciach nebeského Kanánu? To je vlastne tá naša hlavná myšlienka. Starozákonný príbeh je pre nás poučný. Pre neveru oni sa vrátili na púšť. Naši starí rodičia sa tiež vrátili na púšť. Rodičia sa tiež vrátili na púšť. Ježiš neprišiel. Ale teraz, bratia aj sestry, ja verím, zvestujem a rozprávam o tom, že stojíme na hraniciach nového Kanánu. A rád by som vyslovil takú túžbu alebo prianie. Neverte tomu, že sa vrátime na púšť. Ježiš teraz už príde. My musíme konať prácu, ktorá je pripravená pre Boží vyvolený ľud. Dnes rozdávať knihu Veľký spor vekov je veľmi nebezpečná práca. Môže to vyvolať nepochopenie od istej cirkvi. Ale ja vás chcem poprosiť, myslite na tých 10, ktorí povedali, že je to nebezpečná cesta. Neverte tým 10.
nemajte strach. Nezdvíhajte kamene, keď počujete hrmot nebeských vojsk. V naplnených znameniach, zemetraseniach, prírodných katastrofách, vojnách, ja už počujem hrmot vozov Eliášových. Oni prídu pre nás. Ježiš príde a tá zasľúbená zem bude naša. Dnes zvestovať trojanielské posolstvo je veľmi nebezpečná práca. Môže to vyvolať akési nepochopenie. Obry nás môžu prevalcovať. Ale to hovorili aj tí desiatí na hraniciach pozemského Kanánu. Ale my nechoďme cestou tých desiatich kniežat. A verte Bohu, verte tomu, že Pán Boh nám slúbil, tak to aj splní. My to dokážeme s Jeho pomocou. Dnes pomyslieť na to, že by Boží ľud mal žiť bez hriechu a zvíťaziť nad hriechom, je veľmi odvážne myslenie. Ale tí desiatí takto rozprávali, že sa to nedá. Nie je potrebné. Ja by som bol tak rád, keby tí desiatí sa obrátili. Ale nepočúvať tých desiatých vyzvedačov, ktorí povedali, my to nedokážeme. Dnes hovoriť o budovaní charakteru je veľmi nebezpečná úloha. Tí desiatí povedali, to netreba. Tí desiatí hovoria, že to nie je Božia požiadavka. Boh chce, aby sme napredovali v budovaní charakteru. Boh chce, aby sme napredovali a išli ďalej. Boh chce zobrať do neba svoj ľud, ktorý bude pripravený. Ja verím tomu, že ešte pár rokov a sme doma. Ešte pár rokov a Ježiš príde. Úsek, ktorý je pred nami, je nebezpečný. A keď niekoho náhodou to zaujíma, že ako bude vyzerať tá cesta, či bude nebezpečná, tak sa pýtajte, tak o tom premýšľajte, uvažujte. Nie je to hriech vedieť, nie je to hriech sa pýtať, netreba sa báť. Ale je napísané, že Mojžiš bol rád, keď ľudia boli zvedaví. Pánu Bohu sa to tiež páčilo. Pán Boh je pripravený nám ukázať, ako budú padať rany. On chce ukázať, kedy bude prebiehať zapečatenie. Nebojte sa pýtať na tú cestu. Boh chce nám ukázať, ako príde Pán Ježiš druhýkrát na našu zem. Len sa pýtajte, len buďte zvedaví, len sa o to zaujímajte. On je pripravený nám ukázať aj novú zem. Proroci preto boli vychvátení do neba, aby videli novú zem. Len sa nebojte premýšľať nad tým, ako vyzerajú tie zlaté ulice, ako vyzerajú obyvatelia vesmíru. Anjeli, ako na nás čakajú, ako sa tešia na spasený zástup a ako nás budú vítať, aké milé stretnutie to bude s obyvateľmi vesmíru, ktorí sa tešia na nás, ktorí vedia o nás, ktorí nás majú radi. Aké milé stretnutie to bude aj s našim spasiteľom Ježišom Kristom, ktorý pre nás príde. Pán Boh chce, aby sme vedeli, aby sme poznali, aby sme boli zvedaví. Len jedno nechce, Pán Boh len to nechce, aby sme sa zlákli prenasledovania. Pán Boh len to nechce, aby sme sa zlákli nebezpečenstva, aby sme sa zlákli tých obrov, aby sme začali cúvať. To nechce Pán Boh. Pán Boh nechce, aby sme sa zachovali, ako tí desiatí sa zachovali. Ale Pán Boh chce, aby jeho ľud sa zachoval, ako tí dvaja sa zachovali. A na záver by som chcel položiť otázku, bratí, sestra, v ktorej skupine ty sa chceš nachádzať? Do ktorej skupiny sa chceš zaradiť? Do tej skupiny, ktorí sa zlakli, ktorí sa báli toho, že tá cesta bude nebezpečná a ešte netreba tak ísť dopredu. To je pasca reality. To je veľmi smutná skupina, ale polarizácia sa bude diať na hraniciach nebeského Kanánu, takisto ako na hraniciach pozemského Kanánu sa odiala polarizácia. Moje prianie je, aby čo najviac ľudí sa postavilo na stranu Jozueho a Kálefa.
Nie je to príjemné miesto. Celý ľud sa postavil, veľké zástupy proti ním. Ale títo dvaja napriek tomu dôverovali Pánu Bohu. A oni vedeli, tí dvaja, že nie demokratickým spôsobom bude rozhodnuté o tom, že kto má pravdu. Nie zástupy rozhodli o tom, nie väčšina rozhodla o tom, že kto má pravdu, ale vedeli, že Boh bude rozhodovať o tom, že kto má pravdu. A tí desiatí nakoniec prepadli do zabudnutia, ich mená nevieme. Je dobré, že ich nevieme, ani nechceme vedieť. Ich mená prepadli do zabudnutia na veky, lebo tak sa stane s každým, ktorý sa zachová nesprávne na hraniciach Kanánu. Cesta späť na púšť už nie je možná, už neexistuje. Môžeme ísť len dopredu. Pán Boh tých, ktorí mu dôverujú, zapečatí. Pán Boh tých, ktorí sa postavia na jeho stranu, ktorí budú jemu dôverovať, pre tých, pre ktorých Ježiš Kristus bude prvý v ich živote, na prvom mieste, ktorí pred každým rozhodnutím sa budú pýtať na to, že čo by urobil Ježiš na mojom mieste, ako by Ježiš sa zachoval, čo Ježiš o tejto situácii povedal, pre ktorých bude Ježiš na prvom mieste, zvíťazia, budú zapečatení a dokončia Božie dielo. Ja chcem sa zaradiť do tej skupiny Jozueho a Kálefa. Nech sa deje čokoľvek okolo mňa, nech hovorí väčšina čokoľvek iné. Ale ja chcem dôverovať Pánu Bohu, lebo on povedal, že nás dovedie do nebeského Kanánu. A ja chcem tam byť spolu s vami. Verte tomu, že Pán to dokáže. Amen.